A teraz sa pozrieme na cintorín, kam ľudia chodia s hrôzou. Obľúbili si ho totiž diviaky, ktorého večer čo večer rozrýpu. Ľudia v mestskej časti Strážov v Žiline už nemajú energiu, aby hroby stále upratovali. Večer už radšej na cintorín ani nechodia. Boja sa. Rozrýpané hroby, pováľané a rozbité vázy aj pomníky. Cintorín pripomína skôr oranisko. Diviaky prichádzajú zväčša nad ránom, videli ich tu však aj podvečer. Mnohí ľudia teda večerné návštevy cintorína radšej obmedzili. Boja sa. Tu je stará diviačka, ktorá má mladé a za vetra ona ide. Na problém už upozorňujú roky, no nikto nepočúva. Mnohí sa o hroby zodpovedne starajú, čačkajú ich a sadia živé kvety. Hnevá ich, že ich práca vyjde na vnívoč. Za hrobové miesta si platia, pre zosnulých teda žiadajú dôstojný odpočinok. Hore je už aj pomník spadnutý hen tam, ale hlavne dorijú tie kvety a to, viete ako, dneska je drahé všetko. Vyzdobí si niekto hroba, príde na druhý deň a je to rozrúto. 300 korún máte na jar, teda staré. 300 korún v jeseni, keď si ho chcete udržať. No a to je škoda, nie? A obyčajne takíto ľudia, no ako ja, starí. Kde na to zobere? Diviaky sa na cintorín dostávajú cez diery v plote. Vyplniť ich drevom očividne nepomáha. Pomohol by vraj poriadny plot s betónovým múrikom, ktorý by svine nedokázali podhrabať. Ale ak to bude takto stále sa opakovať, tak ja neviem, to je, keby čakali niekoho vyhrabu. Majiteľom cintorína je mesto, to tvrdí, že problém už riešia. Pripravuje sa aj komplexná rekonštrukcia a rozširovanie cintorína, takže oplotenie bude určite pevnejšie. Do konca roka by mali urobiť prípravné práce, dokedy ale bude cintorín pred zverou nechránený, nevedia. Správca cintorína tvrdí, že platiť tzv. Vartáša by bolo riskantné. Ťažko, lebo ten plašič môže prísť o život. Zo Žiliny Veronika Chubeková, Televízia Markíza.